Dilinu. On to polámal! Iný on je. Som chodil na... Jak sa to volá? Na mažoretku. Počkaj, tu je jedna veta. Na surové drevo... Čo hovoríte na nový M-paket? Sice nemáme ešte mriežku, ale... Ktoré auto zobereme? Toto. A ešte vyrobím dneska krytky na hmlovky, lebo hmlovky nemám. A zajtra, alebo niekedy v sobotu, budeme laknúť kapotu. Vybrusíme celú a nalakneme na černo. To je, vidíte, celé. To je tak novená, biela, tam platí. To vyzerá, to ste videa na YouTube? Ne. Jedno v garáži. No naozaj sme M-paket. Kámo, vysvetli mu to už, lebo... Toto je maska? Jak sa toto volá? To je maska, ne? Minule hovorím, že maska, on že ne, to není maska. Ale není práve. Rozmýšľal hodinu na tým, jak to volá. Nech sa páči. Čau, jaký berezek? No, vidíš. Zatrajem berezek. No, včera sme nahodili mriežku, kolega za kamerou raz teka ladviny, dali sme priateľke M-paket, čo som nabúrali do nej tuto z boku. Bol taký dolamaný, tak som ho pozvádal. Šišku som nahodil včera. Poď kolega, poď. Šiška, turbo hadica. Samozrejme turbo bude, ale neviem kedy. A dneska ideme striekať kapotu na čierno, lebo je celá doničená. Tu sú nejaké plaky, pôvodne bola asi biela. Začneme, no. Prvé treba si poďme pripraviť, síce sa nám to rozmúchalo, ale spravíme na novo. Obrusíme pôvodný lák, no nie pôvodný, obrusíme čierny lák. Pripravíme, vybrusíme a skúšame to ešte vyhitovať, sem tam nejaké jamky. Toto sú latečko? A môžeme to striekať. Používame vodný šmirgel. Ideme kúpiť riedidlo, lebo samozrejme nemáme v garáži, čo jasné. Ideme do Horbachu kúpiť nové riedidlo a budeme striekať. Došli sme do Horbachu, ideme hľadať riedidlo. Takže... Žedidlo. Na Slovensku po česky. Ale vieš, týmto treba riediť, Adam? Ale čo? On je úplný... Erik, máme tu Flakoša. Porad nám, čím sa to riedi. Pozri, koľko máš druhého riedidla. No tak nám vyber. 6000 alebo 6000. No alebo. Počkaj, tu je jedna veta. Na surové drevo... Erik, to je dobrá farba. Počkaj, túto farbu máš kúpenú? Áno. Ale nie, to je nome nákov na drevo, na barčo. Náš kolega Erik išiel zohnať nejakého typka, aby nám poradili, ako farbu máme kúpiť na kapotu v Horbachu, hej. Dvojzložkových náterových hodnot, ale toto by som zobral, však to je originál syntetických náterových hodnot na vzduchu zasýchajúcich, určených na nášení s číkaním. Tuto máš pištole, bar z akého typu? Riedlo sme kúpili, poradili sme sa a ideme do garáže. Adam, povedz nám niečo o pomeroch. Čavo v obchode nám povedal, že veľa farby malo riedidla, aby to prešlo cez trysky, tak nevieme, čo je na tom pravdy, ale my si to odmiešame od oka, samozrejme. Takže decko farby, decko ne.
Dáme takto záver, aby to nebolo moc blízka. Ale dobre to je. Kávna jastrika, krásna. Máme tu druhý deň, kapota je skoro uschnutá. Ideme to všetko odstrojiť a to vyzerať. No, bližšie kameru. Nie je to síce jak u Lakoša, ale aspoň niečo. Lepšie ako bolo určite. Dobre, ideme vyrábať koncovku výfuku. Máme 60 rúru. Narežeme si najprv koncovky. Tieto, už sme si teda narezali. A ešte si vyrobíme Y. Tiež z rúry musíme nejaké uhle trošku vychytať a tak. A potom sa to bude zvárať a implantuje sa to na auto. Na ktoré auto? Nejaké pečko. Máme hrubý náčrt, jak by to mohlo vyzerať. Potrebovali sme urobiť centimetr dieru medzi nimi. Matky sú akurát. Jedna bude trošku vysunutá, jedna zasunutá. Toto doladíme ešte, aby sme vedeli, jak si to máme odrezať. A ešte urobíme druhú rúru. A ide sa rezať. To zatiaľ také hrubé náčrty teraz, potom tu budeme ešte premerávať presne. Dobre, teraz musíme trošku porozmýšľať nad tým. Tieto piliny musíme potom pozametať, keď niekto pôjde dovnútra. Marko, chod sa vozí na môj aute chvíľu, tu ale. Pokročili. Zatiaľ Trošku hardcore. Zatiaľ to bude... Musíme vypočítavať trošku uhle a ťažko sa nám to robí, keď to je gulatina a máme karbošku. Adam, máš dobrý outfit. Prečo? No, toto ešte treba takto. Dobre, načrtím si jak zhruba. Toto aj tak neriešime ten koniec, lebo koncovka bude iba potiaľto, takže to sa dá odtiaľ preč. Navarí sa to a bude to dobre. Bude to dobré? Bude to super. Vidím v tom niečo, že by to mohlo byť dobre, tak uvidíme. Bude to super, ideme to zváriť ku mne domov a bude to... Tak. Dobre, bereme karbošku a čo? A ideme k tebe? Ide do toho Áno, ideme, skrúcať. ja sa idem babke nachalovať. No dobre teda. Prečo ma točíš? Adam, keď dáš obmedzovač, presne takto to vyzerá. No. Koľko máme hodín? Tá čierna. Taká čierna, ty kokos. Tá zelená. Dajte dole. Nehaj to blokuje. Počkaj. Takže máme tu hotový produkt, takto to vyzerá, jedna kratšia, jedna dlhšia, máme to zvarené, vybrúsené, ešte sa to nastrieka do čiernej. Takže koncovky už máme nalakované, dali sme dole difúzor, tu to bol na dvoch celkoch, tu bol jeden, tam bol druhý, odrežeme túto jednu rúrku a navaríme nové dvojrúrové koncovky. No, sme na svojej garáži. Kolega sa stále montoval piči úplne. A ideme to poladiť. Dilinu. On to polámal! Marek, zacvakni to tam. Treba nový difúzor kúpiť. To je pad a mat. Červená fiska. Sorry. Musíme zanechať tú patinu tu. Dobre, ale čo tam tak. dáme? Áno, takto. Tuto. Nie, to sa bude šúchať, Adam. No dobre, že to vyrežem tak od oka. Kde máš ten červovák na to? Erik, nechceš brýle?
Tak som to vedel. To ti do hlavy jeblo? Dobre, ono zdrafilo. Rovno do tela mi to jeblo, ty.